Zdravím vás z môjho sadu. Bolo niekoľko otázok k poslednému videu, čo som pridal na YouTube na kanál. Ja som si na papier vypísal nejaké poznámky ohľadne rezu na klik, na čap, aký dlhý, prečo. Takže skúsim dať niekoľko odpovedí na tieto otázky, plus ešte sa potom pozrieme, v akom stave je vegetácia, lebo vidíme, že máme dosť vysoké teploty na tomto ročné obdobie. Pozrieme sa aj na broskyne, prípadne aj na marhule, v akom sú stave, lebo jeden z Českej republiky sledovateľ, pozdravujem, hovorí, že u nich už čo skoro začnú kvitnúť broskyne, tak sa pozrieme aj na situáciu, ako to vyzerá u mňa v sade. Dobre, takže idem z druhej strany za kamerku a pozrieme si, jak to tu vyzerá. A teda mám tu vypísané nejaké otázky, aby som to nedomotal a išli podľa nejakého plánu. Dobre, takže ideme na to. Tak. Dobre, takto tu nám môžeme trošku prejsť. Tento rád je taký, stromy sú ešte nestrihané, tento rád bol založený ako prvý, potom asi o 3 roky bol založený tento rád a potom posledný bol ten tretí, posledný. Dobre, takže najprv si povieme, prečo som sa rozhodol pre pestovanie v tvare štihle vreteno. Rozhodol som sa preto, že je to, aj literatúry to tak uvádzajú, aj väčšia časť sadov v Európe prešla na tento spôsob pestovania kvôli tomu, že je to najekonomickejšie. A v krátkosti by sa to dalo tak povedať, je to najjednoduchší spôsob, ako zavesiť na strom nasadu plodov. Takže keď si zoberieme, napríklad tu nám máme jabloň Golden Delicious, hej, od spodu máme stredník, z neho vyrastajú bočné konáre. Tu nám máme nejaké zase kratšie a smerom hore by sa nám ten stromček mal zoštihľovať, hej. Takže ten tvar držíme približne v takom tvare, ako keby, že si predstavíte vianočný stromček, hej, že ten jedličku alebo smrek, to je jedno, proste v spodnej časti môže byť trošku širší a smerom hore sa zužuje. Dobre, bola tam ešte taký komentár, že to drevo je vedené na drôtenke. V tomto prípade to nie je až tak celkom, že vedené na drôtenke, pretože každý ten strom má svoju oporu. Toto tu, bambusový kôl. Môže to byť bambusový kôl, môže to byť kôl z agatu, proste nejaká tyč, ku ktorej my takýmto spôsobom tu privezujeme po celej dĺžke, hej, každých 50, 60, 70 cm, meter, hej, privezujeme ten stromček, aby sa nám neprevrátil, pretože podpník, na ktorom sú pestované tieto stromy, je slaborastúci. Ten koreňový systém môže byť niekde tak maximálne do 50 cm v okolí toho stromčeka. Ak by tá opora tu nebola, tak ten stromček jednoducho by sa vyvrátil aj s koreňami na zem, alebo by sa zlomil. Takže to je, že prečo som sa rozhodol. Máme ďalej, že tu potrebujeme oporu nejakú, teda ten stromček potrebuje oporu. Ja to mám tak, že tu na vsade mám asi 75 kusov jabloní. Ak sa niekto rozhodne, že napríklad chce iba jednu jabloň
pestovať, ale v tvare štihlého vretena, lebo tomuto pestovateľskému tvaru ja sa venujem, tak on nemusí si ťahať tú drôtenku, nemusí tu mať tie betónové stĺpy, ktoré to všetko držia. Stačí, ak k jednému, napríklad tu máme taký mladší stromček, ako ku stromčeku počas vysadby sa umiestni nejaký stabilný kôl, najlepšie agatový, ale už musí mať od začiatku výšku okolo tých 2,5-3 metre, hej, ten agatový kôl. On je pri tom stromčeku počas celej doby životnosti toho stromčeka. Takže to by sme mali, čo sa týka opory. Proste štihle vreteno bez akejkoľvek opory nemôžeme ho dopestovať do takej výšky, do akej ho ja tu pestujem. Podpník. Už som hovoril, že pri pestovaní štihleho vretena je najideálnejší podpník M9. To znamená, ak niekto pôjde do zahradkárstva a kúpi si tam nejakú jabloň a bude tam štítok, že podpník M9, to znamená, že ten podpník bude slabo rastúci a ten podpník potrebuje od začiatku oporu. Na podpníku M9 je aj ťažšie dopestovať stromček s korunkou. Nehovorím, že sa to nedá, ale proste ten podpník bol na to vyšľachtený, aby sa na ňom pestovali takéto vysoké stromy. Existujú sady v Európe, kde tá výška stromov ide až niekde ku 4 metrom. Takže to je, čo sa týka podpníku. Ošetrovanie, mám tu poznámku. No, je to tvar pestovania, kde ja si viem, kde sa viem proste dostať do tej koruny, kde si to viem pristrihnúť. Samozrejme, ak si zoberieme, že máme tam výšku 3 metre, potrebujem k tomu nejaký schodík, nejaký rebrík, ale zase nie je to nejaká taká výška, že potrebujem loziť po stromoch, po vysokých. Takže čo sa týka ošetrovania, ten stromček, keď sa prestriha tak, ako máme prestrihanú tú prvú jabloň, tak ľahšie nám postreky sa dostanú dovnútra koruny, výživa sa nám lepšie listová dostane, ak robíme výživu postrekom a tak ďalej. Ďalšia vec, okopávanie. Ak si všimnete, u mňa to vyzerá takto. Tam, kde rastie burina, nemôžu rásť korene. Hej. My keď v tejto časti rozhodíme nejaké hnojivo, alebo v jeseni som tu zapracoval maštalný hnoj a mal by som tu takúto zelenú travu, tak tá tráva poprvé potiahne mi strašne veľa vlhkosti do seba, čo odoberie tým koreňom, ktoré sú dole, a no proste burina tu nemá pod stromčekom čo robiť, kvôli tomu, že odoberá výživu a vlhkosť celému stromčeku, plus tie korene, tým, že sa tu pôda kyprí, ja to pravidelne okopávam. Pridal som tam aj pred časom nejaké video, koľko mi to trvá, ako to ošetrujem, takže ja to mám tak a je to dobré. V tejto časti nepoužívam žiadne herbicídy, hej. V tejto časti, kde vidíte okopané, žiadne herbicídy. Dobre, to máme tak. Teraz zavlaha. Tým pádom, že podpník M9 je slabo rastúci a má malý ten koreňový systém, my potrebujeme, aby ten koreňový systém mal dostatok vlahy. Stromček, ktorý nemá dostatok vlahy, nemá možnosť si pobrať z tej zeme ani výživu. To znamená tie hnojiva, ktoré mu proste tu aplikujeme k tým koreňom. Takže zavlaha je veľmi dôležitá. Ja tu mám takúto klasickú kapkovú zavlahu, vedená na drote napnutom
vo výške asi 60 cm spodnej časti, hej, od spodu. Kapkač je tu každých 25 cm, hej, takže ak mi tu kapka voda, tam tá zem je premočená v celom plodnom profile. A no, boli obdobia pred 2 rokmi, kebyže som nemal tú kapkovú zavlahu, tak neviem, jak by tie stromčeky prežili proste to horúce leto bez vlahy. Dobre, výšku už som spomínal, že snažím sa držať okolo tých 3 metrov a možno, že aj trošku by bolo lepšie pod 3 metre, no medzi tými 2,5 až 3 metrami. Dobre, a teraz sa pôjdeme pozrieť ešte na... Je síce nedeľa, ale urobíme len taký... V nedeľu samozrejme, že nerobím. No a môžeme si urobiť taký rez na zopár konarikoch, ako vyzerá rez na klik. No, nájdem tu taký vhodný nejaký konarik. OK, dobre, tak máme tu napríklad. Je to od roda Granny Smith. Stromček už dorastol na požadovanú výšku, tam ešte mu chýba nejakých 10-15 cm. Rez na klik znamená, že ten rez robíme na jednoročnom výhonku. To znamená výhonok, ktorý vyrastol minulý rok. Teraz pozrieme si. Tu sme mali nejaký výhonok. Ten tu bude asi dvojročný. Minulý rok bol tu zakratený na klik. Hej, ten konárik tu bol dlhšie. On tu mohol niekde tak... Proste ja neviem, či to malo ďalších 20-30 cm. Neviem, koľko mal. Tu bol zrezaný na klik. Reakcia na ten rez bola taká, že tu nám vyrastol konár. Tento konár je tu dlhý asi tak 40 cm môže byť. Je pokrytý kvetnými púkmi po celej dĺžke. Neviem, či je to vidieť. Moment, tak. Po celej dĺžke je pokrytý kvetnými púkmi. Nie všetky odrody obrastajú, alebo na tých výhonkoch, nie na všetkých odrodách sa kvetné púky vytvárajú po celej dĺžke. Sú odrody, na ktorých sa tie kvetné púky vytvárajú buď to v prvej polovici, alebo v druhej polovici, alebo ako napríklad tu na tomto konáriku vidíme, že sú pokryté kvetnými púkmi po celej dĺžke. Teraz ideme urobiť rez na klik. Ešte raz opakujem, rez na klik znamená skrátenie konarika na jednoročnom výhonku. To znamená, ak by sme odrezali konár tu v tejto časti, tu máme dvojročné drevo, to už by nebol rez na klik, ale to by bol rez na čap. Takže máme tu dvojročný konár a tento konár tu je jednoročný. Tak máme dve možnosti. Buď ho skrátime maximálne na 4 očka, odpočítame si tu raz, 2, 3, 4 očka, asi taký, možno tak do 10 cm. Hej. Mohli by sme ho skrátiť tu to by bol krátky klik, alebo môžeme prejsť na koniec konára a odklikneme ho, ja tu urobím teraz strih, takých 10 cm. Urobím rez. Aká bude reakcia v tomto prípade? Poprvé, tu máme kvetné púky. Bude tu nejaká úroda, ale čo je dôležité, my tým, že sme tu na tento konárik zakratili, my to drevo nepovzbudíme do nejakého prudkého vyháňania výhonov v tejto časti, na tomto konáriku. V tejto časti nám môže vyrášiť 1, 2 také krátke nejaké výhonky. Môžeme si to ukázať hneď na tomto prípade, kde minulý rok bol jednoročný výhonok, tu bol zakratený
A v časti, kde sme mali plody, nám vyrastol jeden krátky konárik, taký, no môže mať 15 cm. A ďalší, kde je asi 20 cm konárik. A čo je veľmi dôležité, zakončené kvetným pučíkom. Aj jeden, aj druhý. To znamená, že reakcia na ten klik, hej, tu v tomto prípade to mohol byť taký, no 10 cm, hej, konárik ostal. Takže reakcia na skrátenie tohto jednoročného konárika minulý rok v jari bola taká, že máme tu dva výhonky, jeden, druhý, plus v tej časti, ktorá bola tu minulý rok skratená, sa nám urobil rodivý obrast, krátky. Toto je najcennejšie rodivé drevo. Jeden puk, druhý pučík a tu nám máme tretí. No a ešte je tu jeden na vrchu, možno štvrtý. Takže na tomto krátkom 10 cm konáriku sa nám urobil krátky rodivý obrast. Čo my urobíme tento rok? Ak tu počítam s týmto konárikom, že si ho tu chcem nechať, lebo tu nám máme krásne kvetné puky, hej, blízko pri pniku, toho sa ani nedotýkam, to proste tu musíme nechať na úrodu. Ale vrátime sa naspäť k tomuto. Takže tu bolo skrátené minulý rok, máme tu dva výhonky. Jeden odstraňujeme, ten, ktorý ide dole, odstraníme úplne. A znova, ten, ktorý nám vyrastol, môžeme sa rozhodnúť. Buď ho necháme celý, ale je slabý. Tu, keď je tu kvetný puk, ak tu bude jablko, to, čo som v minulom videu hovoril, že ten plod pôjde dole. A vyživa, ktorá prúdi vo vrchnej časti konárikov, ťažko ona potom, tie výživné látky pôjdu smerom nahor. Skôr je tendencia, že pôjdu do konárikov takto postavených. Mierne šikmo nahor. Takže vrátim sa naspäť. Ten konárik tu bol zastrihnutý minulý rok. Jeden sme odstranili, ktorý išiel smerom dole. A urobíme si tu zase rez na klik, skratím ho na taký čapik, no vlastne je to rez na klik, asi taký, čo ja viem, možno 5 cm, sú tu asi 2-3 to je jedno, nie je to jedno, sú tu listové pučiky, takže na 2-3 listové pučiky sme skratili. Teraz v tej časti nám zase tento rok, môžeme si to počas sezóny odsledovať, tu by nám mali výraz ďalšie dva konáriky, ale čo je dôležité, v tejto časti sa nám urobí zase rodivé drevo, také ako je toto. To znamená, reakcia na minulý rok na tomto kusku bola to, že nám tu zaviazalo krátky rodivý obrast. A to isté očakávame v tomto kusku. Pozrieme si na vek tohto konárika bočného. Prvý rok vyrastol tento konár, bol zakratený raz. Druhý rok bol zakratený druhýkrát. Máme tu tretí rok, to je tento, kde som zakratil tretíkrát. Možno, že na budúci rok uvidíme, ako zareaguje na rez celý stromček. My to musíme brať ako komplex. Takže toto proste tu nám urobí možno nejaký rodivý obrast, ale je možné, že my na budúci rok sa vrátime naspäť a tento konárik možno už bude vyrodený a sa rozhodnem, že ho dám na čap. Rez na čap, hej, to znamená, pôjdem z tej strany. Túto časť, ktorá vyrastla prvý rok, skrátim na takých 5, 6, 7, 8 cm, alebo lepšie ukázané na šírku dlane. Takto, hej, takže niekde tu na taký čapik. No dobre, takže to je, čo sa týka rezu na klik. A teraz pôjdeme sa pozrieť, ako zareaguje drevo, ak ho skrátime na ten čap. Nájdem si tu vhodný konárik a už ho mám. Dobre, takže tu v tejto časti bol niekedy taký dlhší konár. Minulý rok bol skrátený na čap.
toto sa volá čap, hej. On tu má také 3 prsty, no má nejakých 5-6 cm. Reakcia na tento rez bola taká. Zo spodnej časti krátky konárik zakončený kvetným pukom. V hornej časti konárik zhruba 30 cm, čo je dôležité, zakončený kvetným pukom. Presne o to nám ide. Keď si zoberieme ešte jeden, aby to nebolo tak, že je to iba ojedinelý prípad, hneď vedľa máme, tu bol urobený rez na čap. Minulý rok nám tu vyrastol takýto konárik, zakončený kvetným pukom, ďalší kvetný puk. Tu bol už takto. Tento čapík bol pred 2 rokmi robený, lebo už minulý rok už tu vyrastol takýto krátky konár, na ktorom bol plod, to zhrubnutie a na tom zhrubnutí sa urobil tu na ďalší kvetný puk. To znamená, že my tu na tom istom mieste budeme mať znovu jablko. Takže ak robíme rez na čap, očakávame, že z tohto čapika nám vyrastie 1-2 takéto konáre. Ak by nám tu vyrastol nejaký hrubší konár, zase ho odstrihneme. A z týchto dvoch, ja si potom, keď budem robiť rez, ja si vyberiem, že ktorý z týchto dvoch využijem na túto ročnú úrodu. Takisto tu máme takýto čap bol robený. Ten tu má možno 10 cm dĺžku. Ten tu bol robený pred 3 rokmi, ten čap. A my moment, alebo minulý rok, to už je jedno. Proste bol tu robený rez na čap a máme tu jeden výhonok, druhý výhonok. Jeden lepšie postavený si ponechám, po prípade ho ešte zakratím, druhý výhonok odstránim, hej. Stále potom z toho čapu, keď mi vyrastie viacero výhonkov, nechávam si iba jeden, hej, už tu nebudem nechávať po 2. Takže to je tak k tomu rezu na klik a na čap, aby sme v tom mali jasno. Ešte môžeme pozrieť tu na jednu reakciu. Minulý rok, keď sme natáčali do farmárskej revy, tak tu bol skrátený konár na čap, takýto dlhý, hej, tu bol urobený rez a reakcia na tento rez bola taká, že zo spodnej časti nám vyrastol taký konárik, no 50 cm bude mať, ale čo je dôležité, je zakončený kvetným pukom, hej. Takže tento konárik pravdepodobne niekde v tejto časti, lebo už sa nám tu dostáva do susedného stromčeka. Tento bude zakratený na krátky klik, aby sme podporili tvorbu kvetných pukov na budúci rok v tejto časti. Hej, my už musíme rozmýšľať nielen o úrode pre tento rok, ale musíme už rozmýšľať aj o úrode na budúci rok. Napríklad tu ešte vidím jeden taký na ukážku konár a presunieme sa k broskyniam, že v tejto časti bolo zastrihnuté asi pred 1, 2, možno 3 rokmi na čap, ale ten čap je dosť silný. Potom bola reakcia taká, že vyrastol nám tu nejaký silnejší konár, ktorý zase bol zakratený v tejto časti. Vyrastol nám tu jeden úplne kolmo stojaci, ktorý odstraníme, lebo takto nám na štihlom vretene konár nemôže rásť. To bol jeden konár a jeden, on smeroval pôvodne niekde týmto smerom, takto, ale ja som ho vyvezoval pri letnom reze a vyvezovaní som ho vyviazal smerom nadol, ale uvidíme, či ho využijeme tento rok, lebo okrem toho, že v tejto časti máme tu kvetné puky, hej, tým pádom, že tu sme zakratili minulý rok, tak v tejto časti nám
sa nám vytvoril krátky rodivý obraz, to sú kvetné puky, tu budú jablka. Lenže v tejto časti ten konár už je, keď si pozrieme na ten stromček, je dosť hrubý, takže zrejme ho odvediem na tento konárik bočný tu na. Toto všetko, táto časť pôjde celá preč. Hej. Proste ho odvedem iba na tento konárik na bok. Dobre, takže to by bolo tak v krátkosti k tomu rezu na klik, ale potom ešte keď budem už teda strihať, zrejme to už začnem strihať na budúci rok, či teda na budúci rok, na budúci týždeň, tak potom ešte nejaké videjko nahrám znova, že ako a prečo. Dobre, idem teraz ku broskyniam. Ten pán niekde od Brna tam písal komentár, že u nich je vegetácia už taká, že za chvíľočku začnú kvitnúť broskyne. No pozrieme sa, úplne broskyne, hej, nerušené, ešte vôbec nestrihané, ale pozrieme sa na pučiky. A no moment, tak. Tu je vegetácia ešte, by som povedal, že celkom kľudná u mňa. Neviem, či je to vidieť. Tu je vidieť, to sú dva pučiky. Broskyňa má stále dva pučiky vedľa seba. To sú kvetné pučiky. A medzi nimi by sa mal tlačiť, skúsim to ešte približiť, neviem, či kamerka to zoberie. Medzi nimi by sa mal ukázať listový pučik. To je ten pučik. To znamená, ak tu necháme tento konár, tak tu budeme, ak tu necháme tento konár, tu budeme mať jednu broskyňu, druhú broskyňu a v strede by nám mal vyrásť konárik. Ale tie zelené pučiky ešte tam nevidím. Takže postrek nad tými prípravkami v tejto fáze ešte by som neaplikoval. V mojom prípade. Ja neviem, jak je to na juhozápadnom Slovensku, neviem, ako je to na Južnej Morave. Možno, že tá vegetácia je tam o niečo viac popredu. Viem, že okolo tých 10 až 14 dní u mňa kvitnú stromy skôr, či teda neskôr, ako je to na juhozápade Slovenska. Takže približne to môže byť aj niekde v Českej republike, na Južnej Morave, že je to tak. Dobre, čo sa týka termínu kvitnutia broskyň. Pozrel som si fotky, lebo mám to, nejaké veci si archivujem z minulých rokov, tak nakoniec tohto videa pridám fotky aj s popisom. V roku 2020 kvitli broskyne, to znamená, že boli v plnom kvete 13. apríla. V roku 2021 to bolo 1. mája, to znamená o 2 týždne neskôr. A minulý rok to bol 23. apríl 2023. Tam máme natočené aj video, v akom stave tie broskyne boli. 23. apríl 2023. S tým, že v čase, kedy som točil to video, bolo ešte pekné počasie a na druhý deň alebo o 2 dní prišlo daždivé počasie, ktoré trvalo no možno aj týždeň. Stále boli nejaké prehánky, bolo zamračené, veterné, proste to počasie nebolo dobré. A to bolo práve obdobie, kedy mali vlastne v sade lietať včielky a mali opeľovať ten broskyňový kvet.
Takže kvôli tomu, kvôli počasiu tie kvietky boli zle opelené a bola trošku menšia úroda bola ako bolo predchádzajúci rok, ale tým pádom nebolo potrebné robiť prebierky. Dobre, takže to by sme mali. Ešte tam mám poznačené, že marhuľa kvitla 8. apríl 2022. No a ak by sme ešte chceli oddialiť kvitnutie všeobecne v sade, čo sa týka aj jadrovín, aj kostkovín, odporúča sa a oplatí sa aj, neviem či ja to stihnem, bieliť stromčeky. Bude to vápeným mliekom, alebo sú aj prípravky, ja neviem či sú dostupné u nás, existuje taký postreh, volá sa Manisol. Je to taká hlinka takej bielo hnedkastej farby, to znamená urobí sa postrek na stromčeky. Tá hlinka vlastne pokrie, je to úplne na prírodnej báze, tá hlinka pokrie nám celý stromček a tým bielením alebo tým postrekom, tou hlinkou si vieme oddialiť kvitnutie aj o tých 10 aj 14 dní neskôr, čo nie je zanedbateľné. Takže tak, no to by bolo na dnes toľko. Ak by ste mali niekto nejaké otázky, čo sa týka rezu, ošetrovania, prihnojovania, kľudne môžete písať v komentároch. Ak mi vyjde čas, tak veľmi rád odpíšem každému a po prípade zase natočím nejaké videjko ohľadne rezu, ošetrovania v mojom sade. OK, tak majte sa pekne a vidíme sa pri nasledujúcich videách.